Je niektorý z produktov Berien, ktorý vie pomôcť aj nám ženám? Určite. Spoločnosť Berien má dva krásne produkty. Jedným je Yummy, druhým je Aloe. Sú to Fucoidan a Aloe Vera, ktoré sú obsiahnuté v týchto geloch. Obidva sú veľmi silno protivírusové, protibakteriálne. A okrem toho, že sa potácame s rôznymi chorobami, tak ženy častokrát mávajú problémy vlastne z hľadiska gynekologických problémov, takže častokrát za mnou pacientky prídu s problémom cytologickým, že vlastne tá cytológia, tie výsledky od gynekológa sú veľmi zlé. V rámci tejto špecifikácie alebo diagnózy veľmi pekne funguje vlastne na HPV vírus Fucoidan a zároveň práve tento Aloe Vera, čiže Yummy a Aloe po dobu 3 až 4 mesiacov v pravidelnom užívaní veľmi pekne, alebo by som povedala možno až radikálne v niektorých prípadoch práve rieši tieto cytologické výsledky a vlastne celú tú ženskú záležitosť z hľadiska HPV vírusu alebo iných vírusov. Okrem toho máme produkt Pulse, ktorý je vlastne, v ktorom je obsiahnutý Pycnogenol, ktorý okrem iných vecí, ako je cievy, srdce a podobné záležitosti, veľmi pekne funguje na menštruačné bolesti. Tu by som rada odporúčila všetkým ženám, ktoré tým trpia. Je to účinok za 3 až 5 minút. Je to skoro 100% výsledok u žien, ktoré majú akékoľvek menštruačné bolesti. Zároveň pri tých menštruačných bolestiach a vlastne v období menštruácie počas tých pár dní u niektorej ženy dojde k migréne alebo k bolestiam hlavy. Zároveň aj táto migréna je veľmi pekne ovplyvniteľná práve pulzom. Ak nezaberie jeden sáčok, zaberie druhý, ak nie druhý, tak tretí. Ale to je tak fakt maximum 3 sáčiky, kedy vlastne tá migréna veľmi rýchlo nastupuje. Ak sú ženy, ktoré vlastne si chcú pomôcť trebárs s osteoporózou alebo s rednutím kostí alebo vyslovene si doplniť kalcium z akéhokoľvek dôvodu, či po pôrode, vyčerpávajúce tehotenstvo alebo veľmi náročné kojenie. Na mieste je kal, kde je veľmi veľa vápnika a spolu s magnéziom navodí úplne perfektnú harmóniu a relax vlastne tej ženy, kde v podstate okrem toho kalcia, ktorý funguje v rámci tých kostí a ostatných vlastne iných vecí, tak magnézium sa nám postará vlastne aj o relax našich svalov a vlastne svalovú činnosť. Čiže tieto 4 produkty sú také, po ktorých by mohla siahnuť každá jedna žena, nepochybí. Takže Aloe s Aloe Vera, Yummy s Fucoidanom, Pulse s Pycnogenolom a Kal s minerálmi a vitamínmi.